Takže čaute, ja som Adam a ja vás vítam pri novom ďalšom videu. Dnes som sa opäť vybral na ďalšie opustené miesto na Slovensku, teda konkrétne do Krpáčova. Nachádza sa tu chátrajúci hotel Junior, ešte šťast Československa. Časť fungovania Fondu detí a mládeže spred pár desaťročí dnes funguje len časť hotelových zariadení. Napríklad, kým hotel Junior Jasná sa dočkal rekonštrukcie a zmienu vedení, vzniklo zariadenie s výborným menom. Iné hotely rovnakého názvu už také šťastie nemali. Napríklad ten v Krpáčove, ktorý chátral bez investícií do oprav až do roku 2006, kedy ukončil svoju prevádzku. Nie je nás sputný pohľad, hneď posúďte sami. Hotel Junior ponúkal 160 lôžok v dvojložkových izbách. Na prízemí, ako prvé môžete vidieť, sa nachádzala napríklad kolkáreň a veľký plavecký bazén. Na vrchu týchto železných schodov sa nachádzala veľká terasa. Tak toto vyzeralo vo vnútri predtým. A nakoniec si pozrite zábery z môjho nového dronu.